ďalšia lampáreň. Toľko telefonátov, listov a e-mailov na jednu tému sme do lampárne, hádam, ešte nedostali. Vážnym problémom sa pritom stali obyčajné básničky. Tisíce milovníkov poézie, či už tých ozajstných alebo zo študijného donútenia, totiž len za mrknutie na pár veršov dostali faktúry na 60 eur. Nuž, drahá poézia. Platiť či neplatiť? To je otázka pre Michala Čierneho. Hviezdoslav, Samochalúbka, Janko Kráľ. To sú len niektoré z literárnych hviezd, ktoré lákali ľudí na webovú stránku Básne.sk, ktorá ponúkala na stiahnutie desiatky básničiek. No a boli by ste prekvapení, koľko milovníkov poézie sa na Slovensku nachádza. Čo vás tam motivovalo na tú stránku ísť? No dve veci. Za prvé škola a priateľka. Na prvý pohľad nič nenasvedčovalo tomu, že stránka spojí vo finále niekoľko tisíc ľudí, aby spoločne podali trestné oznámenie. Každý deň sa tí ľudia pridávajú. Celý problém sa skrýval v prihlásení sa na stránku. Na to, aby ste sa k básničkám dostali, ste museli vyplniť formulár, v ktorom ste súhlasili s obchodnými podmienkami prevádzkovateľa, firmy ProContent. Každý, kto sa zaregistroval na ich stránkach, po nejakých 2 mesiacoch dostal faktúru na 60 eur. V obchodných podmienkach bola totiž dômyselne zašitá veta o tom, že za básničky sa platí. Tak ako to v takýchto prípadoch býva, väčšina si obchodné podmienky nečítala a súhlasila s nimi automaticky. Netušili, že ide o platenú stránku. Tuším, niekedy v októbri to bola prvá faktúra, ktorá mi došla. Na čo som pozeral, je taký čo to má znamenať. Celý ten systém, akým postupujú, akým spoločnosť vystupuje, je minimálne neseriózny a myslím si, že je to podvod. Geniálne jednoduchá stratégia nachytala milovníkov poézie bez rozdielu veku či sociálneho postavenia. Firma ProContent takto zazmluvnila niekoľko tisíc ľudí, ktorým poslala faktúru a neskôr upomienku na 60 eur. Tie jej to však vrátili rovnakou kartou. Trestné oznámenie som podával 9. novembra 2009 okresnej prokuratúre Banskej Bystrici. Spolu tam bolo za nejaké 3 dní 640 ľudí. V dnešný deň je to cca niečo viac ako 2200 ľudí. My sme sa samozrejme vybrali po stopách prešíbaných podnikateľov, aby sme im položili zo pár otázok. Firma je ale dokonale utajená. Skôr by sa vám podarilo zohnať číslo na Baracka Obamu ako na niektorého z jej majiteľov. Tak práve túto adresu v centre Banskej Bystrice si firma udávala ako svoje sídlo. My sme sa tam išli pozrieť a nikoho sme nenašli. V útulnej budove sa nachádzala iba firma, ktorá kedysi ProContentu preberala poštu. Aj oni však majú plné zuby a už ich nechcú vidieť. Len preberali a preposielali poštu. Čiže fyzicky tu neboli? Fyzicky tu nikdy neboli. My sme ich požiadali, aby sa hneď odsídlili od nás. Mali sme na to vlastné dôvody. Firma sa už medzičasom stihla z Bystrice presťahovať do dedinky pri Nitre a tak sme sa vybrali do Lužianok aj my. Tam mala mať firma nové sídlo, no a hneď o 2 domy ďalej mal bývať aj jej konateľ, pán Juraj Hlaváč. Na tejto ulici ale o firme nič nevedeli. Ešte tam nikto nebýva. Na novom sídle firmy sa v čase našej návštevy pracovalo. Po chvíli sa z domu, v ktorom mal bývať konateľ, vybral za nami tento pán a začal nás povedať. A vy nie ste z ProContentu? Lebo tu by mal sedieť. Sídlo tu je, ale momentálne tu nikto nie. A vy ich zastupujete? Alebo... Musíte sa obrátiť písomnou formou dohodnúci termín a jedine tak sa dohodnúť s nimi. A čiže vy nie ste majiteľ? Nie. O koho išlo, sme sa nakoniec nedozvedeli. Tak si to teda zhrňme. Adresy, na ktorých nikto nie je, čísla, na ktoré sa nedá dovolať, desiatky trestných oznámení a tisíce poškodených klientov. Nečudo, že sa na takýchto podnikateľov rozhodla posvietiť si celá armáda inštitúcií. Vyšetrovateľ Krajského riaditeľstva Policajného zboru v Banskej Bystrici v tejto veci začal 26. decembra trestné stíhanie pre zločin podvodu z časti v štádiu pokusu. Do dnešného dňa bolo prijatých viac ako 60 trestných oznámení a takmer denne prichádzajú ďalšie. Zatiaľ nám vychádza z toho jedno, že skutočne došlo k porušeniu zákona. Jedná sa o zákon o podobovom a zasielkovom predaji. A druhá vec je podozrenie aj z porušenia zákona na ochranu spotrebiteľa. Komisia dospela k záveru, že dodávateľ porušuje práva spotrebiteľov a preto podáva podnet Združeniam na ochranu spotrebiteľov, aby podali žalobu na súd. Tá zmluva vykazuje nepriateľné podmienky, ktoré sú napadnuteľné na súde. Ľuďom stojacím za ProContentom teraz hrozí až 10 rokov za mrežami a obrovské pokuty. Milovníkov poézie ale oveľa viac trápi zásadná otázka. Zaplatiť alebo nezaplatiť spomínaných 60 eur. Vzhľadom na to, že ide o mimoriadne sofistikované podnikanie, sa názory rôznia. Bežné to nie je, ale nie je to v rozpore so zákonom. Pokiaľ som odsúhlasil obchodné podmienky
a môj prejav tam bol zrejmý, že som súhlasil, tak v tomto prípade pravdepodobne tú dlžnú sumu bude musieť zaplatiť. Združenie slovenských spotrebiteľov si ale myslí, že by ľudia 60 eur zaplatiť nemali. Majú to zaplatiť alebo nemajú to zaplatiť? Myslím si, že nie. My sme mali zo pár prípadov, ktorí sa na nás obrátili a všetky sme doporučili, aby to neplatili. Malo by sa dať oprieť o tieto nepriateľné podmienky, ktoré by súd zrejme, aspoň veríme, že by ich neuznala. Faktúry by určite nemali platiť ani maloletí. V tejto chvíli je isté aj to, že sa vecou bude zaoberať súd. Ľudia už žaloby podávať nemusia, to by mali za nich spraviť spotrebiteľské družstvá. Majú možnosť sa brániť v tom konaní tým, že budú namietať samotný obsah tej uzatvorenej zmluvy, že boli uvedení do omylu. Bude to veľmi záležať od posúdenia aj konkrétnym sudcom, pretože oni vychádzajú z toho, čo je bežný spotrebiteľ. Poškodení však majú na celú vec úplne jasný názor a vravia, že nič platiť nebudú. Ja to neplánujem zaplatiť, ja som sa dokonca pridal aj k tomu hromadnému trestnému oznámeniu. Plánujete to zaplatiť? No určite nie. Som študent, nemám ako. Ale ja osobne zase môžem povedať, že pokiaľ nebudem mať nejaký výsledok, nejakú odozvu z orgánov činných v trestnom konaní, to nezaplatím. Konečné rozhodnutie o tom, či platiť alebo neplatiť, bude mať teraz vo svojich rukách súd. No a my vám na záver radíme, aby ste si pozorne prečítali obchodné podmienky, a to špeciálne v prípade stránok, ktoré dobre nepoznáte, a to aj v prípade, že by ste tým mali zabiť pol hodinu.